Bieliaci systém White Look je určený na bielenie zubov v domácich podmienkach. Systém vybielí povrchové a hĺbkové zafarbenia na zuboch spôsobené nápojmi a potravinami. Po bielení môžete očakávať prirodzene biele zuby bez vedľajších účinkov. Výrobok White Look systém obsahuje zubnú pastu, jednu tubu s bieliacim gélom, 2 kusy tvarovateľných zubných aplikátorov, krabičku na uskladnenie aplikátorov, tupnicu belosti a návod na použitie. Ako produkt používať? Bieliaci proces sa začína formovaním zubných aplikátorov, ktoré sa prispôsobia tvaru vašich zubov. Vodu prevarte, vlejte do pohára a počkajte pár minút, aby vychladla na teplotu približne 80 stupňov Celzia. Zubný aplikátor uchopte za držiačik a ponorte ho do horúcej vody na približne 5 sekúnd. Aplikátor začne vo vode meknúť natoľko, že sa bude dať vytvarovať podľa vašich zubov. Dbajte na to, aby nebol aplikátor vo vode príliš dlho, lebo by sa mohol poškodiť. Po vybratí aplikátora z horúcej vody chvíľu počkajte, aby ste predišli prípadnému popáleniu ďasien a následne si vložte mäkký aplikátor na horné zuby. Zahryznite a dôkladne si aplikátor pritláčajte prstami, aby sa vytvaroval podľa tvaru zubov. Vytvarovaný a stvrdnutý aplikátor si opätovne vložte do úst a presvedčte sa, či vás netlačí alebo nie je príliš dlhý. Ak nie ste s vytvarovaným aplikátorom spokojní, môžete postup zopakovať ešte 3-krát. Držiačik a plastové časti, ktoré v ústach zavadzajú, odstrihnite nožnicami. Zopakujte ten istý postup s druhým aplikátorom aj na dolný rad zubov. Vytvarované aplikátory si hygienicky uskladňujte v krabičke, ktorá je súčasťou balenia. Pred každým bielením si vyčistite zuby zubnou pastou White Look Intensive. Teraz môžete začať so samotným bielením. Vytlačte približne 1 cm bieliaceho gélu do vyformovaného aplikátora. Gel rovnomerne rozotrite po vnútornej prednej stene aplikátora. Nasaďte si aplikátor s gélom na zuby. Po uplynutí doby bielenia vyberte aplikátory z úst. Ústa si dôkladne vypláchnite vodou. Aplikátory umyte teplou vodou a uskladnite v krabičke. Bieliaci gel preniká do zubnej štruktúry a pomocou oxidácie pigmentov odstraňuje organické zafarbenia skloviny a tak postupne prinavracia zubom prirodzenú belosť. Na každodennú starostlivosť o zuby vám odporúčame použiť niektorú z bieliacich zubných pás značky White Look. Ak máte citlivé zuby, použite pastu White Look Enzyme, ktorá zabezpečí belosť a ochranu zubov. Pre fajčiarov je určená zubná pasta White Look Smokers, ktorá osviežuje dých a odstraňuje zafarbenia spôsobené fajčením. Zubná pasta White Look Intensive spája enzymatické a oxidačné účinky, vďaka čomu stupňovo bieli zuby. Všetky pasty White Look zabezpečujú komplexnú ochranu pred zubným kazom tým, že obsahujú potrebnú dávku fluoridov. Výrobky značky White Look boli vyvinuté v spolupráci s odborníkmi a sú klinicky testované, vďaka čomu budete mať istotu, že ste si vybrali účinný a kvalitný výrobok. White Look. Krajší úsmev za pár dní.